Čaute Micky, hneď na úvod vám chcem oznámiť, že od začiatku decembra v Nitre v Basement štúdiu sa otvorí DJ Room, tak si neváhaj rezervovať svoj termín už teraz, buď napíš mne, alebo pošli správu Basementu, bude označený v tomto reelsku. A my sa už poďme presunúť na to, čo sa chystá už tento víkend. Piatok v Nitre, Luna a DNB Night. Piatok Žilina, KC Hoffman, Full Spectrum. Sobota a Prievidza, Piano Music Club, Drum and Bass Community Night. Sobota Enjoy Club Žilina, Enjoy DNB. Ale pozor, sme na headlinera. Piatok Projekt Bar Ostrava, Dallas Birthday. Piatok Fabrik Ostrava, Forbidden Society Recordings a 15. narodeniny. Piatok Veľtruby a Kultúrny dom, Insanity Drums. Pozor, Only Vinyl DJs. Piatok Sokolov na Telč, Radical Drum. Sobota Výstavisko Brno, Jason Status, Subfocus and more. Cez víkend ťa v Prahe čaká Darkshire Monastery and Church Festival. Presné miesta budeš mať dole v popise videa. Opäť drum and bassový víkend vôbec nesklamal a bude sa toho diať celkom hodne. A ak sa s tvojimi kamošmi nevieš rozhodnúť, že kam ísť, dúfam, že aspoň toto video ti priblížilo, že čo sa bude diať a bude to stáť za to. A to je vše, přátelé. Počujeme sa opäť ďalší týždeň. Čus!